Ahojte, cesta sebapoznania muža. A vlastne aj ženy, ale teraz skôr budem hovoriť o tom mužovi. Ja mám takú ideu, že ja už štvrtýkrát, teraz bude 5. cyklus 6-mesačný, mám skupinu mužov, malú skupinu 5, 7, 8 max mužov, kde sa každý týždeň stretávame po dobu 6 mesiacov a preberáme tam rôzne témy. Je to hlavne o sebapoznaní, ono sa to tak aj volá, že sám k sebe. Čiže môjim takým účelom bolo prejsť všetky témy, ktoré si myslím, že súvisia s sebarozvojom alebo s tým uvedomením muža v, v to, čo naozaj žije, v uverení to, čo naozaj žije, po dobu 6 mesiacov. A chcel som, aby to bola malá intimná skupina, aby vedel som, že keď nás tam je 15-20, že to by sme sa tak nestretli. A z toho celého mi vlastne vyplýva, že áno, to najdôležitejšie, čo nás, mužov, čaká, alebo s čím sa v živote stretávame, je naozaj spoznať samého seba. A hlavne to, že čo v tom mojom živote je vlastne moja cesta a čo je vlastne únik od niečoho alebo pred niečím. To je veľmi dôležité, lebo niekedy sa to tvári dosť podobne, hej, že ja si idem zašportovať a zdá sa mi, že to je moja cesta, ale keď som potom k sebe viac úprimný, zistím, že vlastne to bol únik a ja vlastne chcem robiť niečo iné, len to niečo iné nedokážem tak robiť uvoľnenie ako ten šport, lebo ma tam niečo ruší, lebo tam mám nejaké moje programiky, vzorčeky a je mi tam nepríjemne a neviem čo všetko. Ale to je to, čo by som naozaj chcel. Takže toto je za mňa to najdôležitejšie, čo je vlastne v tom živote, že poznať, že čo je tá moja cesta. Ako to môžem spraviť? No v prvom rade, že spoznám sám seba. Že viem, čo ma teší, čo mi robí radosť a viem, čo sú tie moje gombičky, čo sú tie moje otlaky, ktoré keď mi niekto stlačí, obzvlášť teda, alebo najčastejšie to cíti samozrejme u tých, čo sú nám srdcu najbližší, čiže moja žena a moje deti. Keď sa mi to tam zatlačí, tak to vo mne spúšťa niečo, v čom mi nie je dobré. Takže viem, že toto sú tie moje gombičky, obyčajne smerujúce do minulosti a potom viem, čo ma baví a medzi tým je vlastne to, čo je momentálne tu a teraz. Hej? Lebo ja môžem ísť robiť to, čo ma baví, ale to je, že ja smerujem niečo do budúcnosti. Ja môžem riešiť to, čo ma trápi, ale to je zase to, že niečo, tú pozornosť svoju smerujem do minulosti. A jedno aj druhé je samozrejme potrebné a na určitej fáze cesty života si s tým musíme prejsť, podľa mňa. Že musíme to spoznať, ale potom nám už ostane len to jedno a to, že žijem v prítomnosti, žijem tu a teraz, dýcham vzduch, robím, čo robím a uvedomujem si, že to je to všetko. Že už nikto mi nepomôže v tom, že si budem riešiť ešte do nekonečna nejakú traumu. Ani nikto za mňa nenaplánuje môj život. A to som si uvedomil, že to je to najcennejšie, čo s tými chlapmi tam zažívame v tých našich skupinkách. Samozrejme, veľmi významné je aj to, že sa vytvorí proste družina chlapov, kamarátska, priateľská, ktorí si proste zdieľajú a hovoria o tom, čo cítia, sú úprimní k sebe, bez, ako ja zvyknem hovoriť, bez chlastu a chvastu. Takže to je áno, to je veľmi cenné, že aj keď skončíme ten 6-mesačný program, tak sa radi stretneme a je úplne iné, keď zavolám jednému z týchto chlapov a poviem mu, že čo riešim, že chcem s niečím pomôcť, ako keby som zavolal nejakému kamarátovi alebo aj povedzme terapeutovi, ktorý ma nepozná. Čiže za tých 6 mesiacov sa vytvorí veľmi silná skupina s úplne iným nastavením emočným, ako by to bolo, keby sme boli kolegovia alebo len tak kamaráti z futbalu. Takže to vnímam, že tiež je veľmi dôležité. Ale to, čo je najdôležitejšie podľa mňa, je to, že po tých 6 mesiacoch mi chlapi a niekedy aj ich ženy komunikujú, že
Ono sa tam u ňoho veľa zmenilo, ale najdôležitejšie, čo sa zmenilo, je to, že už neuteká sám pred sebou. Že dokáže byť s tým, čo sa mu deje a dokáže si uvedomiť, že čo z toho je jeho. A to je, myslím, že najviac. Lebo nám proste nech robíme čokoľvek v tom živote, ten život nám bude prinášať rôzne výzvy a situácie, ktoré niektoré budú ťažšie, niektoré budú ľahšie. Ale pokiaľ dokážem v akejkoľvek z tých situácií, či už pozitívnej alebo negatívnej, ostať sám so sebou a uvedomiť si, že čo sa mi deje a že je to proste v poriadku a že za to nemôžem hlavne a že nikto vlastne za to nemôže, ani moja žena, ale že to tak je. Proste dokázať sa pozrieť na to z nadhľadu, akoby som sa pozeral na tú situáciu ako kameraman na tom výsumnom vozíku, ktorý vedľa neho je tá kamera a ktorý sa na to pozerá ako na scénu. A vôbec s tým nie je nejako emočne zaťažený alebo niečo podobné, ani sa ho to nedotýka. Čiže dokázať sa pozrieť na tú situáciu ako na scénu z filmu, že ak sa mi niečo deje, tak sa to proste len deje. A to, keď ja tam uvidím zrazu nejakého, teda mňa, nejakého chlapa, ktorý sa tam hnevá, alebo ktorý je zdutý, alebo odpojený a pozriem sa na to z vrchu, že wow, že toto sa tam deje. Tak ako by som mohol pomôcť vlastne tomu chlapovi, keď sa na to pozriem zhora? Lebo keď sa niekto na to pozrie zhora, tak obyčajne presne vie, aha, to je ľahké, tam by mal spraviť to a to. Ale keď som v tej situácii, v tej roli, tak proste neviem reagovať, lebo som silne emočne naviazaný na tú situáciu a som prakticky väčšinou teda v tej situácii akoby vo veku, keď som bol dieťa a keď sa mi tá situácia diala a skade ju poznám, hej. Že som buď agresívny, nejako zúrim, alebo trieskam niečím, alebo som naopak odpojený a cítim sa, že ma niekto ponižuje a je mi z toho smutno. Takže toto ja vnímam ako to čo vlastne z toho 6-mesačného programu online robíme. Čo robím, takže si tí muži berú. No a samozrejme áno, my prejdeme všetky tie témy, ako je komunikácia, intimita, poslanie, regresné techniky, kaučovacie techniky. To všetko my prechádzame a to prejdeme. Ale tá podstata z toho je toto. Je jedno, aký nástroj vlastne vezmeš, aj tak sa dostaneš do situácie, že si musíš uvedomiť, že kde som, čo sa mi deje, kto som, čo som, koľko mám rokov a že sa na to dokážem pozrieť vlastne z vrchu. Že ostanem tam sám so sebou. Lebo keď si toto dokážem akoby zvedomiť, alebo ja neviem, ako to mám povedať, tak to už je skoro 80% podľa mňa úspechu toho, že na budúce, keď tá situácia príde, tak to budem vnímať úplne inak. Pokiaľ to nedokážem a nechám sa zviesť tou vlnou tej negatívnej emócie alebo toho, že mi niekto tam ubližuje a ponižuje, tak som ani zďaleka nie sám so sebou v danej chvíli, lebo som niekde v minulosti, kde mi bolo ubližované a kde ja sa cítim ponížene a potrebujem sa brániť alebo niečo podobné. No. Takže takto ja vnímam tú cestu sebarozvoja muža a takto ja s tým vlastne pracujem a pracujeme s tým, respektíve si to viac užívame, ako pracujeme na tej mojej 6-mesačnej online ceste, ktorá začína mimochodom teraz koncom septembra, ďalší cyklus, už 5. Takže pokiaľ chcete, na mojej webke je link, vyplňte prihlášku, hoďte, spýtajte sa čokoľvek a budem sa na vás tešiť. Tak asi všetko.